musím vás pochváliť, celku dobre vám to išlo. Niektorí prekvapili na streľbách, aj na hode granátom. Slabšia vedomosť bola na tých dopravných značkách, hovorím, že všetci, ale tam treba pridať prvú pomoc, dá sa povedať, dobre. No ale viazanie uzlov, niektorí super, niektorí slabšie. No a ostatné, ako viete, behať to viete, no tak tam ťažko budeme hovoriť. Takže si to vyhodnotíme. Začneme posledným miestom, a to je tretie, keďže ste boli traja. Na treťom miesto skončili plamenáci zo Starej Žurej, ktorí dosiahli spolu 165 bodov. Gratulujem. Trošku sa vám nevydarilo tam v niektorých veciach, takže viem, na čo máte doplniť vedomosti. Nejaké značky tam boli, ale myslím, že do budúcna, do ďalších kôl, že pôjdete k lepšiemu lepším, takže gratulujem. A ja. Dobre. Takže ideme k druhému miestu. Druhé obsadili Žilce od Javorinov. Výsledok bodov bol 177. Takže poprosím zasa. Keď viete, aké tak máte, na čo na tom zlepšilo, viete, na tom máte straty, bodov, na čo ste stratili, na čom zlepšíte. Takže vidíme sa na jarnom kole, tak verím, že to pôjde. Jakú máš v ruke? A ja gratulujem. Zlatú. Dobre, zlatú. Či to nepomôžu, len tam nechci. To vyhral. Komu pôjde zlatú? A tí poslední vyhrali. Domáci zemánske porade, tu si šuškajú, že tu domáci, to vôbec nebolo tak. Ja ich musím pochváliť, lebo ozaj mali super streľbu. Keď chcete vedieť, na vzduchovke 27 bodov získali, čiže len 3 kolíky nezhodili, takže boli super. Všade vedeli, uzle vedeli, super. Takže dosiahli 198 bodov a to je o 20 bodov viac od druhého, čiže to je čo povedať. Takže dneska to... Ideme! Ja tu len prebudím radosť. Takže Andrej, gratulujem výstupu, to radi si to vyhrali a ten granát ešte. A ja. Tak. Starosta slúbil, že vám kúpi 5 litrov detského šampanského. No teda. Tak to zase nie je problém, musíme ísť do tej skale.